Milé dámy, vážení páni, vítajte teda v hoteli Kempinski na tlačovej konferencii pred majstrovstvami sveta cestovných automobilov WTCC 2014, ktoré po tretíkrát v tomto roku privítame na prvom permanentnom pretekárskom okruhu Slovakia Ring. Máme tu samozrejme vzácnych hostí, všetkých vás srdečne vítam. Špičkové podujatie majstrovstva sveta, ktoré naozaj zviditeľnia Slovensko na celom svete vďaka tomu, že jednoducho je to tá špička, to najviac, čo môžeme na Slovensku vidieť. Slovakia Ring má v tomto kalendári naozaj veľké podujatia aj v tomto roku. Začíname tým najväčším, teda vrchol sezóny prechádzame na začiatku sezóny, tak ako sme si už zvykli, na prelome apríla a mája vítame už po tretíkrát majstrovstvá sveta cestovných automobilov. Čo vlastne tento šampionát znamená pre Slovakia Ring a prečo je vlastne dôležitý pre okruh Slovakia Ring, nám samozrejme povie generálny riaditeľ Slovakia Ringu Pavel Čurup. Asi je to lepšie. Vítam všetky médiá. Slovakia Ring v svojej 5. sezóne po tretíkrát v rade privíta jedno z najvýznamnejších svetových podujatí WTCC, teda majstrovstvá sveta cestných automobilov. Sme nesmierne radi, že takýto významný seriál opäť prichádza na Slovensko, podporia ho samozrejme aj veľké hviezdy. Slovakia Ring sa na túto sezónu pripravoval veľmi dôsledne a veríme, že opäť návštevnosť tohto podujatia dosiahne viac ako 30 000 divákov. Tešíme sa na všetkých, je pripravený veľmi zaujímavý sprievodný program pre celé rodiny, takže tešíme sa na vás a želáme teda všetkým jazdcom aj promotérovi, aby zažili na Slovensku krásny Samozrejme, takéto podujatie takéhoto svetového významu, ktoré organizuje Medzinárodná automobilová federácia, sa nesmie a nedá zorganizovať bez účasti slovenskej autority pre motoristický šport. To je Slovenská asociácia motoristického športu. Pozvanie na tlačovú konferenciu prijal aj novozvolený prezident Samšu Dušan Koblišek. Srdečne vás pozdravujem. Ďakujem za toto pozvanie. Skutočne majstrovstvá sveta cestovných automobilov sú pre motoristický šport na Slovensku špičkou sezóny najvýznamnejším podujatím. Ja som nesmierne rád, že súkromný investor spravil tento Slovakia Ringa 4-5 rokov späť, keď som bol ešte prezidentom v predchádzajúcom období. Sme dosiahli to, že sa vydali sami po ceste ako organizátor a dali si metu tých najvyšších podujatí. Dnes tu máme tretí ročník týchto majstrovstiev, čo je úplne fantastické a skutočne to láka desiatky tisíc divákov a robí to veľmi dobre na slovenskému motoristickému športu aj v zahraničí. Takže ja sa teším, že sa všetci stretneme na Slovakia Ringu tento víkend a pozrieme si skutočne špičkové motoristické podujatia. Majstrovstvá sveta FIA WTCC postúpili niekoľko veľmi dôležitých zaujímavých zmien a preteky sa stali oveľa atraktívnejšími aj pre divákov, ktorí možno nemali tak blízko cestovným automobilom. Máme tu promotéra tohto šampionátu, ktorým je v tomto roku Eurosport, má zástupca Eurosportu na tejto tlačovej konferencii aj počas celého víkendu. Lídrom WTCC v tejto sezóne je François Ribeiro. François, how are you satisfied with the spectacle you made with the WTCC this year? It's working good. I think it's the 10th anniversary of WTCC this year, and the circuit promoters, since the beginning of the season, they never sold that many tickets. They sold 35,000 tickets in Marrakech, nearly 30,000 in Castellet, 50,000 in Hungaroring last Sunday. So it's working good. I hope that Slovakia Ring will be sold out. I know that the circuit capacity is not comparable to Hungaroring, but I think that if they between 20 and 30,000 spectators, it's not going to be completely packed. Thank you. François Ribeiro hovorí, že je zatiaľ veľmi spokojný s tým, čo WTCC dokázalo, čo sa týka počtu divákov, pretože v Marrakeši prišlo 35 000 divákov na Polikarde, ktorý je známy tým, že tam príliš veľa divákov nechodieva. Má jednoducho ten okruh takú bolesť, prišlo takmer 30 000 divákov, 50 000 na Hungaroringu, čo bolo naozaj veľké prekvapenie, lebo tam bolo počasie zlé, no a indície hovoria, že Slovakia Ring by opäť mohol privítať okolo 30 000 divákov, čo by bolo naozaj veľmi pekné a veľmi dobré číslo a preto sa samozrejme aj promotor šampionátu na to veľmi teší. Najväčšou hviezdou bez debaty štartového poľa WTCC, v tej štartovej listine sú aj jazdci Formuly 1, jazdci, ktorí majú tituly majstrov sveta WTCC či víťazstva v iných sériách. Najväčšou hviezdou však bez debaty je 9-násobný majster sveta rally, teda WRC, Sébastien Loeb. Sébastien, you was here at Slovakia last year with the FIA GT series and you won. So you exactly know how to win in Slovakia. So do you plan to win on Sunday? I plan to do better than last weekend in Hungaroring. I was not really satisfied with what I've done, some bad starts, and so yeah, for sure. I hope I will be in the recent year. We won last year in GT, but it's very different from what we are doing now. So I will try to do my best, try to prepare as well as possible the weekend, and we will see. But it's, for sure, it's a nice track, and hopefully we'll be in the result. Do you think you are the title contender for this year? It's maybe a bit early. For sure, before the season, I expect to be fighting for the title. In the two first races, I was in the reason of my teammates. The car was the fastest of the race, so I was able to do some very good results. Now the extra weight. It's very close down now. My teammates has been there, but hopefully I can be the rhythm and continue to fight for the points and for the podium. Krátky prepad samozrejme, v Lani tu teda Sébastien bol z FIA GT sériou, ale to je niečo úplne iné, pretože výkonnosť auta je rozdielná, teraz továrenský tím Citroënu sa snaží v každých pretekoch odovzdať maximum. Na Hungaroringu sa konkrétne Sebastianovi nedarilo príliš, tak ako by si to predstavoval, ale dokázal preteky v tejto sezóne aj vyhrať a bude sa snažiť aj teraz v nedeľu urobiť maximum. Citroëny dostali 60 kg závažie pred Hungaroringom a platí to aj pre Slovakia Ring. Honda sa teda dosť dotiahla na Citroëny, bude to poriadne ťažké, ale urobia v týme samozrejme absolútne maximum. The WTCC cars are less powerful than the GT cars last year, so what do you think will be the differences? It's not only that it's less powerful, it's also front-wheel drive compared to the GT, but there are really some, cars built by the manufacturer, so it's really some racer cars. For me, the brakes and the chassis of the car is much better than the GT. For sure, it's a bit less energy, but the way of preparing the race is much more professional, and it's really high level series. So the power for me doesn't make any difference. The most interesting is to have the breaking point to attack, to push. So yeah, the car is very different to drive. For me, it takes some time in the beginning of the season. Try to understand how it works really with the front-wheel drive for this first experience. So on track, I had some front-wheel drive car in the 90s, in the rally, but it's not that low. So it's a different approach. So the cars that we have here are much more powerful than last year. It's much more downforce. Everything is the car lighter, so everything is going in the right way. Áno, tak ako ste počuli, aj 9-násobný majster sveta rally sa stále ešte učí, pretože jazdiť s predným náhonom je obrovský rozdiel, auto je oveľa ľahšie, je síce slabšie, ale tak ako hovoril, jednoducho stále treba hľadať przdné body, stále treba hľadať každú desatinu sekundy a zatiaľ sa mu to tak darí, aj majster Molan, ako je Sébastien Loeb, stále má na čom pracovať. Veľkým sprievodným podujatím, okrem toho, že uvidíme majstrovstvá sveta WTCC, tak uvidíme aj európsky pohár cestovných automobilov WTCC. Okrem toho nás čaká samozrejme aj veľmi bohatý sprievodný program, takmer 10 hodín motoršportu na Slovakia Ringu, aj sobotu, aj v nedeľu, piatok sa začína už tréningmi. Všetko samozrejme máte aj v časovom pláne, ktorý sme vám dali pri príchode na túto tlačovú konferenciu. Okrem teda WTCC uvidíme aj slovenský a maďarský šampionát cestovných automobilov, teda v tých GT kategóriách, tých vyšších kategóriách. No a okrem toho aj formulové vozidlá budú pripravené Nás však bude zaujímať samozrejme Európsky pohár cestovných automobilov WTCC. V Lani na Slovakia Ringu veľký úspech dosiahol Matěj Molan, vyhral poprvýkrát jazdu, keď porazil svojho tímového kolegu, svojho veľkého supera a napokon aj víťaza celkového toho seriálu Petra Fulína. Čo teda v tejto sezóne? Ty si na Polikarte zažil jednu nepeknú vec a ako si teda pripravil na Slovakia? Dobrý deň všetkým. Na Polikart to moc nevyšlo, pretože som mal vlastne prvú veľkú haváriu v mojom živote. Trikrát som trápil betonovú stenu vlastne na 5. zaradený rýchlostný stupeň a rozbil som vlastne moje nové auto, alebo naše tímové nové auto, čo je vlastne BMW 320 TC WTCC, to je vlastne 1.6-kový motor, vlastne minuloročné auto WTCC. A vlastne teraz sa pokúsim o nejaký taký podobný výsledok ako minulý rok, kde sa mi vlastne v druhej jazde podarilo vyhrať. Ale zistili sme aj po tej úprave auta, že vlastne niektoré časti neboli také, aké mali byť, alebo neboli na nejakej správnej hodnote, takže vylepšili sme auto po Polikart, kde sme patrili medzi špičku a dúfam, že teraz Slovakia Ringu na domácej trati to bude určite víťazné a aj sa zmenili váhové limity pre turbo auta, takže sme v miernej výhode oproti Polikart a dúfam, že pred domácimi fanúšikmi a vlastne pred domácou podporou vyhrám a nie len v jednej jazde, ale v obidvoch, takže veľmi sa teším na obidva preteky, vlastne na celý víkend, bude to veľmi pekné, dúfam, že počasie nám vyjde a ja dúfam, že to vyjde. Ďakujem pekne. Priestor na novinárske otázky, sú pripravené mikrofóny, takže stačí kliknúť ruku, nech sa páči. Miro Monster, trojky, pekný deň. Maťo, spomínal si, že máš nové auto. Ako sa ti jazdí s tým turbomotorom v toho 1.6-ku? Je to dosť rozdiel podľa mňa? Áno, proti 2-litrovému atmosférickému motoru je to dosť veľký rozdiel, pretože atmosférický motor pracuje v iných otáčkach a má iný záver. Prečo to turbo musíme eliminovať tú turbodieru, pretože ak to turbo ide, tak treba s ním dosť dobre pracovať a vlastne na výjazdoch. V tých testoch som mal také mierne problémy, že vlastne som nevedel, kedy presne dať plný plyn, pretože keď som musel eliminovať tú turbodieru, tak som musel oproti tomu dvojlitrovému motoru inakšie pracovať s tým plynovým pedálom, ale vlastne šasí je také isté ako minuloročné. Zdá sa mi, že ten vývoj je aj v šasí, takže je to o niečo lepšie ako minuloročné auto, ale vlastne je tam veľký rozdiel v tom motore. Ja si myslím, že už potom po Polikarde sme dokázali, že patríme v tú špičku, tak si myslím, že to je veľmi dobré. Ďalšia otázka? Treba vyhnúť ruku ešte predtým a vypýtať si mikrofón. Ja by som sa na Sebastiana Loeba poprosil, nebali tam užiť. On teraz na posledných pretekoch jazdil, tak povediac, na pozícii, ktorú získal po štarte, respektíve keď sa po veľkej štarte zálalo. Chcem sa vás pýtať, či pocítil nejaké problémy pri predbiehaní, alebo aký bol dôvod, že sa teda netlačil za ďalšími Citroënmi dopredu. A samozrejme teda ako 9-násobný majster sveta v rally, tam bol doma iba v úvode. A teraz na týchto okruhoch, ako vníma práve tú tlačenicu a tie predbiehania. Ďakujem. Sebastian, the question for you. Last two races you finished on your starting position. So how do you cope with the overtaking in WTCC? Do you have a problem with the overtaking or something like that? Last two races I don't think I finished in my starting position. Just today I started 17 and finished 7. In Hungaroring I lost some distance in the start. I finished 3 and finished 7 the start, and then overtaking in Hungaroring wasn't possible. So it's interesting, I had a lot of overtaking also, so I don't think it's really a big problem. It depends on the track, how we can manage with it, and for sure it's not easy always to pass and find a different activity to do the right thing, not too much, but to do enough. So it's, for sure I need to learn, I think that's. Áno, na Hungaroringu teda dokončil, nepodarilo sa mu predbehnúť, pretože stratil nejaké pozície na štarte a mal s tým potom trošku problém, pretože Hungaroring je okruh, na ktorom sa veľmi ťažko predbieha. Závisí to vždy od trate, na ktorej sa jazdí, Slovakia Ring tento problém by nemal mať, takže predpokladá, že by to tu mohlo byť iné. So do you think the Slovakia Ring is good for overtime? Difficult to say. I saw the result last year because of some accidents. It's better than Hungaroring on this side. I don't know. As long as I don't know, I will try to do a good qualifying and keep the race. We will see if it was wrong. There were some worries in front of the start of the season about the overtaking of these new cars, TC1 cars. So how is it now? I didn't know the other one, but I think it's not a bit different. For me, it's when you look at the race, it's a bit the same as it was on the overtaking. So we saw some very good overtaking in Castellet and Marrakech, so no, I don't think it's a problem, I think it's still the same. Takže predbiehanie, boli pred sezónou trošku od niektorých jazdcov také pochybnosti, či tie nové autá pod novými pravidlami tej C1 kategórie budú tak dobre predbiehateľné a či to predbiehanie neutrpí trošku, ale zatiaľ sa ukazuje, že je to celkom fajn, vždy to závisí samozrejme najmä od okruhu v obstrate. Hungaroring bol na to veľmi zle, takisto Marrakeš, ale na takýchto širokých okruhoch, ako je Slovakia, by to problém nemal. Ďalšia otázka? Собачек. Štefán Zilka, chcem sa spýtať Sebastiana. V motošportu prešiel ako 21-ročný. Predtým robil športovú gymnastiku. Chcem sa spýtať, ako dlho robil športovú gymnastiku a čo mu tento šport dal do motoristického športu a do rally súťaží. Ďakujem. Okay, Sebastian, so you started in motorsport as a 21 years old, before you made a sport in gymnastics. So what gymnastics give to the motorsport and to you? It's difficult to say. I think gymnastics is a great experience to learn to be well in the balance, in your body, to have a good balance, to have a good feeling with yourself. Then, to say if it helps really something in the race, I don't know. It gave me also the opportunity to be in the competition. But when I was really young, so that's gives you maybe an experience also of the fight and what you need to win and keep the pressure. But yeah, difficult to say. I never tried to do motorsports without I've done nothing before. Takže odpoveď bola na to, ťažko povedať, čo gymnastika mu mohla dať ako motoristovi, ale možno ten zmysel pre rovnováhu, súťaže v mladosti ho naučili ustáť tlak a ísť do súbojov s čistou hlavou, čiže možno aj to je jedna veľká výhoda, ťažko povedať, či po tej fyzickej stránke mu to nejako pomohlo s tým motoršportom, ale snaží sa robiť motoršport poctivo a tak ako gymnastika, každý šport jednoducho tak robil, ako ho robil rád. Preto ťažko povedať, že či gymnastika naozaj mi dala niečo do toho motoršportu. Ďalšia otázka, nech sa páči. I have a question for Sebastian. What was the main reason you stopped driving the Rally World Championship? And is there a possibility you'll drive it again? The main reason is not only one reason, it's a lot of things. It's that I've been doing the rally since the World Championship since 10 years. I won 9 titles. It was always the same rally, always the same thing. A lot of long travels, and not. I was not so excited anymore when I was going to the races because I know what it is. The challenge was not the same, so I wanted since a few years to. I knew that I would have to retire, but I knew that I cannot stay at home because I like to drive, I like the fight, I like the racing, so I wanted to find a new challenge. And as soon as I found this one, I was very happy because it gave me the opportunity to continue with the same team in the World Championship, to learn some new things, to have a new challenge, so yeah, that's the reason. Išlo o nové výzvy. Už ho nebavilo jednoducho jazdiť rally, stále rovnaké súťaže, rovnaké cestovanie dlhé a tak. A jednoducho hľadal novú výzvu a tá prišla práve v tomto, vo WTCC, pretože vieme, že Citroën sa dlhšie už plánoval prihlásiť do WTCC a postaviť auto. vedel o tom a pre neho je veľkou výhodou, že pokračuje s rovnakým tímom, v podstate s rovnakou značkou, už len okruhový šampionát. Stále hľadá nové výzvy a okruhové preteky ho teraz bavia. Sorry, is it the last stop for you, or is there a new challenge, something like DTM or I don't know? Let me start this one. I just done three races at the moment, so now at the moment my priority is to improve in this championship, because it's not so easy for me to get in the rhythm and to understand exactly how it works. Then, and for the rest, I don't have any other plan at the moment for the future. So when you will be 65, you will join for a So I don't know, it's not about Dutch, but maybe a simple question, but how is it to drive without a co-driver in the car? And are you missing Daniel? No. No, but how is it? I don't need the co-driver to learn 10 corners. So and with the extra weight, I have not as heavy as him, but not far from. But for the rest. Daniel is still coming on the race, so I still see him there, I see him at home, so we are friends, and that's it. So it's a different sport without co-driver, but I have some other opportunity to meet him. Skrátke, s Danielom Melanom jazdím len preto, že to pravidlá WRC vyžadujú. Ďalšia otázka, nech sa páči. Všetky otázky mám, takže môžeme preťažiť, nech sa páči. Zdržil jsem motorové zprávy. Svého času zkoušel i Formulu 1. Z jakého důvodu potom se to nestalo? You were trying the Formula 1 car in the testing, so why not Formula 1? Why not Formula 1? Yes, right now. You see a lot of driver of 14 years old who started Formula 1. He's 65, I think. He's ready, you know. It was an opportunity in the past, but now there's no plan, no something different. Nie, že či ste videli teda odštartovať 40-ročného jazdca kariéru vo Formule 1, to je teda asi príliš neskoro, že nie. Nebola taká možnosť jazdiť, bolo to v minulosti, ale proste nie. Štartoval, keď som tam zračí, nemal asi malu, dokončil ju a obrážil 10 rokov. And do you think last year you were trying to win the whole championship in WRC or not? Or it was not your plan to clinch the 10th title? You mean last year? Last year I didn't do the championship. I was doing only 4 races. V pláne iba 4 preteky, vôbec neštartoval ako celý šampionát, nemal to ani v pláne. It was so good, with the win and the second place, so nothing about it. With 4 races, it's difficult to win a championship of 30. Nie, mal v pláne iba 4 preteky, zo 4 preteky sa to proste vyjadá. Nech sa páči. Máte, ako sa ti sedí vedľa Sebastiana, nebolo by to pre ho, povedzme, v budúcej sezóne môže aj začať predbiehať v rovnakom šampionáte? Sedí sa mi vedľa ňom veľmi dobre, ale ešte nikdy si na to nesedia veľa takéhoto veľká motor športu, akým on je. Takže, ale je z mesta kosti, aspoň si myslím, takže to mám normálne a ja by som sa vôbec nebránil, keby som sa ho porážal. Bolo by to veľmi zaujímavé a určite ťažké. Našťastie mi asi nerozumie, takže... Takže, ale tak určite by som rád išiel WTCC, to bol náš plán tento rok, bohužiaľ tá havária to trocha zmenila naše plány, vlastne musíme opraviť auto, vlastne musíme opraviť auto, ale určite chceme byť ako prvý jazdec vo WTCC a pokúšame sa o to byť oponentom Sebastiana Loeba. Somewhere. Je to normálne. Ďalšia otázka. Nech sa páči, ešte môžem. Už ide mikrofón zo zadu, na druhej strane týchto. Viackrát sa tu spomínalo, že ste útočili na 10. titul majstra sveta v rally, ale v roku 2003 k tomu chýbalo veľmi málo, keď ste zabudili na rally v Turecku. Ako si dostupom času spomínate na to budenie v Turecku? Ďakujem. So, do you remember the time in the way in the rally of Turkey in 2003? Do you remember? You get lost in Turkey? Yes. I was not looking for the way. That's the job of the co-driver. For that, I won't listen now. So do you think he has the nightmares till now or not? Yeah. No. On the other day it was forgotten, so no problem. Nie je to už zabudnuté. Hlavnou úlohou spolujazdce nájsť tú cestu nie je jeho, takže on to zahodil za hlavu. OK, takže to je všetko, ďakujem veľmi pekne. Teraz krátky photoshooting dole pred autami. Ešte televízie. Ešte televízia, áno, krátke rozhovory, interview, samozrejme sú doložité so Sebastianom a potom dole pri autách photoshooting, pretože toto je veľmi pekne.